Z Úradu verejného zdravotníctva som našiel čísla chorobnosti za rok 2021-2022 a 2015-16 z chrípkového obdobia a dám ich do porovnania. Všimnite si tieto grafy. Je to vekovo špecifická chorobnosť na akutné respiračné ochorenia. Tu sú všetky možné ochorenia. Rok 2021-2022 už UVZ prepísalo COVID na chrípku. A keď si všimnete za október túto špičku, kde je najviac chorých, tak nasčítate všetky tieto čísla, to je na 100 000 obyvateľov chorobnosť. Červená 6,8 tisíc, modrá 3,75 tisíc, zelená 3,7 tisíc, čierna 0,8, fialová 0,5, to vám dáva 15,5% chorobnosť za rok 2021. To isté, keď spravíme v chrípkovom období 2015. To je tento graf. Sú to tiež všetky akutné respiračné ochorenia, vekovo rozložené v jednotlivých farbách. Keď to všetko spočítame, červená 6,3 tisíc, modrá 5,7 tisíc, zelená 5200, čierna 1,5 tisíc, fialová 1000, dohromady 19,7. Takže v prípade chrípky za rok 2015-16, teda konkrétne 16, február, bola chorobnosť skoro 20%, ale počas covidu 15,5%. A to za to chrípkové obdobie 2015-16 to bola len lokálna epidémia. A chorobnosť bola väčšia. Napriek tomu počas covidu sme vyhlásili pandémiu, nie epidémiu, pandémiu a celosvetovú. Toto absolútne nesedí dohromady.